Takže zdravím vlčata, dneska to budú hide and seek v Bravku. Som tu, jak vidíte, s kamošom. Čaute. A ideme do friendly battle. Ja ťa pozvem. Jop. Počkaj, nastavím si tu, hide and seek. Ono to je duo. Dobre, si tam vypneme bottle. Ukáž, Ja si dám nemusím práve, že Franka. Ja na teba budem skákať, ja si nechám na prima. To ja si dávam koho, Leona? No, to musíš mať. Abo kitu. Nemám kitu. Budeme sa striedať, ja si musím jedno kolo budeš sa schovať 3-krát. Keď ťa nájdem, tak si prehral. Proste mám jeden bod, toto bedny sú moje, hej. Ok. Nahitujem ťa. A ja ti... Dobre. Hej! Hituj ma. Dobre, ja mám ultimatku. Ešte raz ma trošku. No trobno. Díky. Ja sa idem dohealovať. Môžeme prísť toto zničiť, tak. Ale nemusíš sa ničím. Tak počkáme. Poriadku. Som nahádzal to bedný očiak. Jo, ty takto si to myslel, ja som myslel, že ako celá mapa bude, tak ma budeš hľadať. To čo si? Dobre, hýbem sa, nebej sa. Idem na stred. No, poď ku mne ku strede. A odo mňa si musíš dať na tvojej strede, akého kriku. OK, to je. A ja skočím na krik. 3, 4. Počkej, môžem. Môžeš. Sem! Máš bod. Asi dostaneš text. No, hituj ma. Pardon. Ale ja... Hituj ma. Ale vlastne ja si musím dať tú rýchlostnú. Ešte. Nie tú, čo ťa healuje, ako ultimatku. Máš ultimatku? Jo, ale ja si potom musím zmeniť star power. 3, 2, 1. Lebo ja mám tú, čo ťa healuje, ako. Môžeš. Aha, no máš to výraz. Hej, skoro si ma zabil. Ešte? Teraz Ono zóna bude. keď ťa nájdem, tak vyhral som. Jop. No, poď, mám. Díky máš. Díky mám počať. Môžem? Musíš rýchlo. Počkaj. Ideš. Tesne vedľa. Asi. Takže bod pre mňa. Koľko je? 2-1, vyhral si, nie? Jop. Môžem sa teraz ja schovávať. A daj si tú rýchlostnú. Nie, Ja tú. nemám Leona. Jo, tak. A máš kitu? Mám kitu. No, tak kitu aspoň. Koho? Prima? Môžeš aj toho. Franka. Ja nechcem. A ja by som chcel toto disky. Power attack. Ja si nechávam ten oheň, čo sa rýchlejšie dobíja ultimátka. Si dám životy. A hráme na 3 body? No. Tá zatiaľ 1-0. Zase tu vidíte, modrý moji čísla hackerové sú červené. Jopo. Teraz ja si poberiem toto, je? Lebo ja chcem zistiť, čo mi to bude robiť. El primo is Asi dve. Čiže kam dávaš demi? A ty si dobral 2. Moje. Stáva sa. Mám na teba skočiť. Ja pôjdem sem, hej, že by som ho nevidel, lebo ona nemá veľmi toto. Vychod na stred, sa postavniť. Môžem? A počkej, ja nemám ešte tu. Aha. Vypujem to. Dobre. Mám. 3, 2, 1, štart! To bolo... Aha, ty takto? Poď, kedy budem môcť. No, 6. Nie? Kiš. Aj, často.
Mám ultimatku. Odkedy? Ty si. Ja. Toto nie. Čo kebyže ja si zoberiem radšej všetky listky? Lebo mohol si zobrať toho Franka. Nie, ja Franka nechcem, no dávaj. No. Ja poberiem všetky listky. Menší fail. Ja zoberiem všetky listky, hej? Že by si mohol do mňa hitovať. Jo tak. El primo. Ty máš vlastne gadgetu, nie? Čo sa zmizneš? Dobre, ja mám. Aj ty máš. 3, 2, 1, hraj! Potom povedz. No, vieš. El primo. To je no. Jasne. Nice. Tak. Zatiaľ Von! tam to nerátaj, hej, hore to. Nie! Videl si ma? Hej. Prdela, počkaj. Dolor, no hay gloria. Nemám 3. Posledné kolo už. No. 3, Menší fail, stáva sa. 1. Dal si gadgetu? Môžeš. El primo. Winner! Ty si... ty bol si dal. Dobre, tá 1-1. Teraz sa idem schovávať ja. A ja si dávam tú rýchlejšiu gadget star powerku. Tu je len. Rozmýšľam, koho si zoberiem. Neviem. Šlim šejny. Čo? Ja rozmýšľam, že to bol za hlas. Nevidím. Neviem. Teraz ti pomôžem všetko z nich. Jo, tak to robím. Teraz ti idem pomôcť, ne? Trochu. Však ty a tebe ide pomôcť. Hej, aby si ma mohol hitovať. Ja si poberiem niečo, ale... O, sorry. Bum, ja si vyberiem dole. Môžem tam. Dobre. Dám ti 5, hej? Daj. Super, ako ti ide plakám. Vypojme. Máme obaja. Jopa? No, 3, 4. počkaj. Môžeš. Tam si nejde. Aha, až tam? To znáš? Môžeš. Ešte hit, ale dohyluj sa. No. 3, 4. Chodím si len tak bublinu, hej? No, som. Ja som to chcel ísť. 1-1. No chodí sa, schovaj sa. Tak mám ultimatku. Môžeš. Tam si. To až tu? To jak si prešiel? Však hovorím, ja to je rýchlostná, že môžeme rýchlo. Hora si išiel tak? Hej. Aha. No tá... 2-1 pre mňa. Ešte je zóna bol veľká. Sme mohli hrať, kým je zóna. Hej. The first. To som. Zatiaľ vyhrávam ja, nie? Že... 2-1? Tri si nie. Viem. Dobre.
Počkej, doželujem. Dobre? Tak ja mám ultimátku. Tak som tiež ultimát. No máš. Mám. No choď tak kde preč. Ja aj ako vy to síce nevidíte, ale No, pozriem head. A ja si mám vybrať, hej? Musíš trafiť na stred a potom prídeš ku tvovi a bum. OK. Chcem... Volím si tebe. Aj. Teraz už nedávaj hit, že sa dohylujem. Pardon? Poď. Idem. Poď, bež. A už je to málo zóna, idem tu. Poď. Aj, aby si videl, ja nepozerám. Idem. No. Len aby som nedostal od zóny. Môžeš. Yep. To mi bol presne skrove. Ale prísam, že ja som nepozeral. Myslel, že tam je, nie? Sprej, to som tam, nie? Aj. Mám. No. Ja pozerám head. Poď, rýchlo. Mám? Rýchlo. 3-krát na to isté. Nie. Tak teraz si vyhral čisto, 2-2. Posledné kolo. To bibi. A mne tu dalo všetky apka. Nice. No a posledné kolo. Ty sa schovávaš, ne? Jep. Počkaj, pozriem tu. Robot prišiel. Teraz sa dostanem do klubu. Idem počkať, len povýšim ho už. Ja som ready, keď už. No, takže ty sa asi nedostaneš väčšiu pecku. Stojím asi, nie? Dobre. Sa ti dobíja aj healy. Musíš toto. Time to brawl! To sa dá, Sorry. Zobral si si lístok? Jo. Vlastne mám len 1000. Ja si nechaj dohylovať trošku, aj teba nechám. Jak si na tom s ultimátkou inak? Dobre, mám ultimátku. 3, 4. Ale nepozerávaj, ale aj zvuky si vypnú. Prečo zvuky? Vypnú si. Ideš. Máš vypnuté? Pozeráš? Teraz som stlnul, no. Nepozeraj. Trolled, you've been trolled. Nie, Yes, počkaj, you're probably ty. been told. Don't Presne. reply to this guy, he's just Ty jad. Ale povedz ti, nedochádzalo, nie? Že ja môžem mať gadžetu. Nie. Tak ešte jednu hľadu dáme poslednú. Vidíš, bossy dám. Idem hádzať. Ja viem, čo tam dáme za znielku, keď to budeme editiť. Čo tam také Mara mne nedošlo. Až potom, že jak si začal hovoriť, že odtoď sa a nepozeraj. A vypni zvuk. Nie, ty máš zase toto somarinu. Čo? Že čo vidíš do krovia, ne? Nie. Prečo by si mal?
Na čo by mi to bolo? Ja neviem. Díky. Z diaľky sa bol. 2002. Jo, ma nesprej na mňa. Ešte chvíľka. Ešte bude hit. Prečo som to hnutil? Dobre. Ja mám? Ty? Máš. 3, 4, 3. Počkaj. Môžeš. Som tam, mini. Been trolled, you've been trolled. Yes, you've probably Ah! been told. Našiel som ťa. Opa. Hit, z diaľky. No, ešte jedno. No, máš? Nie ešte. Posledný skús. Dohealuj. No, skús. Ešte 2 minimálne. No, dávaj. A ešte jeden. Dobre. No, chod. 3, 4. Tak to náš spectate. Môžeš. Už? Hej. Kde by si mohol byť? Dám risk? Podľa mňa Trolled, you've been trolled. Yes, you've probably Vôbec nemáš tú gadgetu. Vôbec si nešiel kolo a pozeral si do keľu. S tou star powerkou, čo vidíš cez krovia. To start trouble on the double while he strokes his manly stubble. You've been trolled, you should probably On just healuje? fold when the Minulo dával ultima. Ale to má už prezradiť poison. trying mindlessly replying. Ale You've proste, vyhral si. Have a Našiel nice si ma 3-krát. day. Dobre, toto bude Ale pre... vieš, že si bol druhýkrát vytrolený. Ja viem. Dobre, toto bude pre toto video. Všetko, vidíme sa pri ďalšom a čau! Čaute.